Montenegro a jeho krásy. A smetisko vedľa hotela. Krásne prechádzky. Odpadkové koše na celej promenáde v počte kusov. Ani jeden. Tu robia najlepšiu pleskavicu, ale zrejme tu hneď z nej dávajú odpad. Krásna architektúra z rokov 80. A tie krásne čisté pláže, to je jeden skvost. Takú čistotu som nevidel ani na Luníku 9. Kde sa pozrieš, fľaška, špaky, papiere. A takto sa v hoteloch prenáša elektrika. Vôbec to není tak, že obesím sa tu, ale rovno to hodím tu. Však prečo nie? A keby ste mali málo zvierat, tak aj v hoteli vám žijú. Mačence. Nech sa páči. Čo, Čiči? Si hotelová Čiči? Ďalšie krásne, voňavé ránko. Rovno pri hoteli. Tu len cigáni môžu takto žiť.